No, ja sa bojím úplne všetkého. A kto vie, že prečo? To neviem ani ja. A vy ste kto? Ja sa volám Dorotka a toto je môj pes Toto. Teda on sa volá, že Toto. A spolu so mnou idú moji kamaráti Strašiak a Plechač. Kráčame po žltej cestičke do Smaragdového mesta za veľkým čarodejníkom Ozom. Potrebujeme pomoc. Ja sa chcem vrátiť s Totom domov, Strašiak by chcel rozum a Plechač by chcel srdce. A preto ideme za ním, lebo je taký mocný, že povie iba čári mári a bude to... Fakticky? Áno. A môžem ísť s vami? Tak to určite nie. Už nás je dosť. Traja, to je tak akurát. Ale veď je tu aj toto. Veď vravím, 4, to je tak akurát. Presne tak. Keď nás bude toľko, tak nám určite čarodejník nič nesplní. Ha! A ja si myslím, že lebo ten strach celkom aj pristane. Takže verdikt znie, leva neberieme! Neberieme! Ide s nami. Dobre. Dobre. Urá! No tak poďme. Tak poďme. A môžeš ísť prvý. Prvý nejdem. No tak poďeš posledný. No to v žiadnom prípade. Ja pôjdem pekne v strede. No tak poďme, poďte kamaráti, poďte ideme, možno ten cestičke. A kam to ideme? No predsa za Ozom. Ja som zabudol. Jasné, za vozom. Rovno za nos. Či za nosom? Za Ozom.